bývalý študent, myslím, že to bolo, že mal nejakú strelnú zbraň, ktorou zaútočil a usmrtil viacerých spolužiakov a myslím, že aj pedagóga. Potrebujú školy právnu pomoc? Šikanujúca osoba, ktorá šikanuje iných, je sama obeťou domáceho násilia. Nebol dostatočne edukovaný, ako postupovať. Treba si uvedomiť, že aj pri tej šikane tá trestnoprávna zodpovednosť tu je. Je zodpovedný štatutár aj za edukovanie svojich kolegov, teda učiteľov. Jeden z tých žiakov začal nosiť do školy určité zbrane. Zdravím všetkých poslucháčov nášho podcastu Dosť bolo, šikany a kyberšikany na školách na Slovensku. Toto je náš prvý podcast, do ktorého sme si prizvali právnika Jakuba Pavčíka. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Jakub Pavčík je teda zo spoločnosti Osobný údaj SK. A ja by som sa možno na úvod opýtala, ako vaša spoločnosť spolupracuje s Dosť bolo? Jasné, tak ďakujem pekne ešte raz za pozvanie. Ako ste povedali, som právnik. Ako spolupracujeme? Spoločnosť Osobný údaj SK SRO je v podstate akreditovaný partner občianskeho združenia Dosť bolo šikany a kyberšikany a ako akreditovaný partner v podstate tiež riešime mnoho prípadov šikany, kyberšikany, takže poskytujeme rôzne služby v tejto oblasti, či už sú to školenia, ale hlavne riešenie konkrétnych situácií, konkrétnych prípadov. Pomáhame samozrejme ako deťom, žiakom, tak aj pedagógom, prípadne rodičom, takže je to taká komplexná oblasť. Čiže vy vlastne zastrešujete to také právnické, hej, ten uhol pohľadu na šikanu z toho právneho prostredia. Riešime to v podstate na kľúč, to znamená, máme vo svojom týme rôznych špecialistov, nielen právnikov, sme samozrejme aj právnici, ale sú medzi nami aj psychológovia, pedagógovia, metodici, ale napríklad aj špecialisti na digitálne stopy. Prečo je to taký veľký okruh ľudí alebo taký rozličný? Pretože tá kyberšikana a šikana v sebe skrývajú mnoho aspektov, mnoho prvkov a práve pri tej kyberšikane napríklad potrebujeme vyšetrovať, dohľadávať rôzne digitálne stopy, takže potrebujeme aj manažerov kybernetickej bezpečnosti, avšak každý prípad šikany je psychicky ťažký, to znamená potrebujeme aj psychológov a samozrejme právnikov, aby sme riešili aj tú skutkovú stránku po tej právnej oblasti. Presne na to by som nadviazala tým, že vlastne vy ste právnik, tak by som sa chcela opýtať na tú definíciu šikany z toho právneho hľadiska, pretože tá šikana teoreticky sa dá vysvetliť rôznymi spôsobmi, že je to niečo opakované, niečo, čo sa plánuje a hlavne má to zlé dôsledky na jedincoch, ale definuje šikanu nejak zákon? Je nejak zahrnutá v zákone? Ono veľmi správne ste v podstate povedali, že tá šikana môže mať veľa rôznych definícií. Čo sa týka tej právnej stránky, tak poznáme určite nejaké skutkové podstaty trestných činov, ktoré také správanie, ktoré je šikana, môže naplňať. Pri kyberšikane už poznáme napríklad trestný čin nebezpečného elektronického prenasledovania a obťažovania, ktorý hovorí o tom, že ak určitá osoba inú osobu dlhodobo a opakovane prenasleduje v online prostredí, urážajú, dehonestuje ju, tak za určitých okolností to môže práve naplňať aj tú skutkovú podstatu trestného činu. Môžeme hovoriť samozrejme aj o iných trestných činoch, môžeme hovoriť o vydieraní, o nátlaku, prípadne ak ideme do fyzickej šikany, tak samozrejme nejaké ublíženie na zdraví. Samozrejme okrem trestných činov môže šikana spĺňať aj skutkovú podstatu, napríklad priestupku, prípadne nejakého iného protiprávneho správania, ktoré môže byť riešené napríklad aj v civilnom konaní, nemusí to hneď ísť do tej trestnoprávnej roviny. Áno, samozrejme, čiže tá šikana má nejakých predskokanov, hej, že teda už naozaj ten posledný stupeň, predpokladám, že je ten trestný čin. Môže to tak byť, môže, ale možno by som skočil do toho, že nemusí to tak stále byť. Môže to od začiatku byť ťažký trestný čin, môže to byť od začiatku naplnená tá skutková podstata trestného činu a práve naopak v tom prípade už treba hneď zasiahnuť a treba hneď riešiť celý prípad aj z OČTK, prípadne aj s inými orgánmi, ale niekedy sa stáva áno, že tá šikana nejakým spôsobom eskaluje, to znamená začne to ako nejaké podpichovanie, ktoré je možno na nejakej priateľskej úrovni, možno časom to začne prerastať do nejakej roviny, kde už to tú druhú osobu samozrejme obťažuje, tá osoba si to uvedomuje, aj to niekde nahlási, ono sa to nejakým spôsobom nerieši a keď sa to samozrejme opakuje, stupňuje, tak potom to samozrejme môže naplniť aj nejakú skutkovú podstatu trestného činu. Takže tie situácie sú rôzne. Áno, čiže vlastne v tej začiatočnej štádia tej šikany voči tým sa škola vie ako si ubrániť, má určité výchovné napríklad opatrenia, ktoré vie voči žiakovi poskytnúť a
Ale kde je možno tá hranica, kedy už učiteľ by mal vedieť rozlišiť, že tak na toto výchovné opatrenie naozaj nestačí? Kde je Mhm. to možno definované, alebo ako sa v tom má Ono orientovať? opäť je to prípad k prípadu a samozrejme každá škola je na tom ináč. Niektoré školy majú vypracované dobré nejaké metodické postupy, majú vypracované smernice, majú preškolených pedagógov, to znamená, tí pedagógovia lepšie vedia vyhodnotiť, kedy tá situácia už hraničí povedzme s trestným činom, kedy je potrebné osloviť Centrum poradenstva a prevencie, kedy je potrebné osloviť nás, kedy je potrebné osloviť možno OČTK. A samozrejme sú školy, ktoré to nejakým spôsobom neriešia, prípadne to nemajú takto zadefinované vo svojich vnútroštátnych, ale respektíve vnútroškolských predpisoch, nemajú to zadefinované v školských poriadkoch a potom nastáva samozrejme problém, presne ako ste povedali, že tí pedagógovia jednoducho nevedia vyhodnotiť, že OK, toto už hraničí dokonca s trestným činom, je potrebné zaalarmovať povedzme OČTK a tam z môjho pohľadu nastáva veľa tých problémov. Áno, áno, môže byť, že nastáva taký trošku chaos, že sa v tom nevie orientovať učiteľ, čo už je cez, čo už je ten trestný čin, čo je ešte v rámci šikany, čo ešte nie je trestným činom v rámci šikany. A tak možno by som sa opýtala, že či sa teraz stretávate s takým typom šikany, ktorý už naozaj hraničí s trestným činom, aby sme si možno vedeli predstaviť, že naozaj, že tak toto už je cez a je to trestný čin. Určite my ako spoločnosť poskytujeme služby v oblasti šikany a kyberšikany pre viac ako 800 škôl na Slovensku, že ich možno cez 900. Stretávame sa s takýmito prípadmi na týždennej báze. Naozaj tých prípadov žiaľ pribúda. Riešime tie prípady aj menšie, samozrejme aj dá sa povedať nejaké násilnejšie, respektíve väčšie, opakovanejšie. A sú medzi nimi aj prípady, ktoré riešime s OČTK, ktoré riešime s policajným zborom, aj samozrejme s inými inštitúciami a sú to práve prípady, kedy už z nášho pohľadu došlo k naplneniu nejakej skutkovej podstaty trestného činu a preto je nevyhnutné zapojenie týchto zložiek. Tie prípady sú rôzne. Sú to často prípady kyberšikany, ktorá nám veľmi rapidne narastla za posledné roky, ale sú to aj prípady klasickej fyzickej šikany, ktorá naozaj často prerastá do toho, že už je to aj nejaký trestný čin a pri tom vyšetrovaní sa nám aj často žiaľ stane, že sa odhalí niečo úplne iné. Odhalí sa napríklad to, že to dieťa, ktoré je povedzme šikanujúca osoba, ktorá šikanuje iných, je sama obeťou domáceho násilia. Takže to už sú veci, ktoré samozrejme preberá potom polícia. Že to je taká reakcia reťazová. Áno, je to, často sa stretávame s tým, že v podstate ten útočník alebo tá osoba, ktorá šikanuje, si takým spôsobom, dá sa povedať, že ventiluje nejaké svoje problémy alebo nejaké svoje traumy a často sa stane, že práve ona je tá, ktorá potrebuje tú pomoc. Tak samozrejme rozprávame sa vždy vlastne v rámci šikany na školách o deťoch v podstate. Dobre, stredná škola, tomu už to je také hraničné s tými trestoprávne zodpovednými. Takže naozaj možno nejaké príklady, že v rámci šikany, tak toto už je trestný čin. No, my sme teda, vy ste spomenuli tú kyberšikanu alebo fyzické násilie, alebo ešte mi napadlo napríklad niečo ako je vyhrážanie, alebo iba také symboly, náznaky, ktoré možno niekto rieši poznámkou, ale tým, že sú zakázané spoločnosti, tak je to naozaj taká tenká hranica, či to je hodná na poznámku, ale... Jasné, tak ono, ako som už aj na začiatku vedel, tie prípady sú rôzne, teda nedá sa všetko hodiť do jedného vreca, ale máme prípady, kedy naozaj aj možno, aby som bol konkrétnejší, keďže asi chcete nejaké konkrétne prípady, a nemôžem samozrejme povedať úplne názvy subjektov a vôbec nemená, ale alebo riešili sme aj v nedávnej minulosti prípady, kedy napríklad určitá skupina žiakov prejavovala nejaké násilné sklony voči inej skupine žiakov na škole a v rámci toho tam dochádzalo napríklad aj k nejakým extrémistickým prejavom. To znamená, vyskytli sa tam videá, na ktorých prejavovali nejaké sympatie k nacizmu, fašizmu, propagovali nejaké materiály na túto tematiku, šírili tieto materiály a v rámci tejto skupiny dochádzalo aj k nejakej šikane. Keď to vlastne škola s nami začala komunikovať, tak ten ich pohľad bol taký dosť plytký, povedal by som. Jednoducho budem teraz kriticky možno, ale oni si ako keby nevšimali to, že to správanie tých žiakov naplňalo už nejakú stránku možno trestného činu extrémizmu, šírenia nejakých takýchto materiálov a zároveň tej šikany a práve riešili to nejakým pokárhaním riaditeľa, riešili to zníženou známkou zo správania a naozaj s nami chceli komunikovať to, že či je to dostatočné, či nemôžu urobiť niečo naviac a
vtedy my sme zaseli a sme povedali, počkajte, ale toto tu je už z nášho pohľadu jasný trestný čin. Toto okamžite nahláste na OČTK, pretože je to vaša povinnosť to nahlásiť. A jednoducho, ak takíto žiaci šíria takéto materiály a jednoducho prejavujú nejaké sklony k takýmto, dá sa povedať, témam alebo hnutiam, tak jednoducho je potrebné, aby to bolo riešené, aby to bolo podchytené, pretože ono ten prípad konkrétne napríklad pokračoval a eskaloval aj do toho, že jeden z tých žiakov začal nosiť do školy určité zbrane. Najprv to bol nejaký nôž, potom to boli nejaké náboje, neskôr plynová pištol, takže naozaj tam už sme sa dostávali do nejakého štádia, že fyzicky mohol ohroziť niekoho a mohlo to skončiť naozaj tragicky. Áno, určite to, čo ste povedali, teda, že sú školy, ktoré naozaj možno nevedomky nenesú tú zodpovednosť, lebo nevedia, či je to už tak vážne, že by to mali začať riešiť s napríklad s orgánmi. Áno, možno do toho, prepáčte, že vám skočím, ale prečo to je z môjho pohľadu takto? Často tie školy poznajú tých žiakov od detstva. Tá základná škola, tam nastúpi ten žiak ako 6-7 ročný, ide až do tých 15, tá stredná škola tiež začne nejakých 15, končí v 19 a jednoducho oni to správanie toho žiaka vidia niekoľko rokov a ono to správanie nejakým spôsobom eskaluje. To znamená, to nie je to väčšinou tak, že zo dňa na deň príde ten žiak zmenený, že bol jednotkár a zrazu je z neho štvorkár, ktorý šikanuje a cez prestávky hajluje a šíri nejaké materiály tohto typu, ale to správanie sa nejakým spôsobom vyvíja v čase. Na to by samozrejme lepšie odpovedali určite psychológovia. Ja nie som psychológ, nechcem sa púšťať úplne do týchto tém, ale preto je to z môjho pohľadu ťažké niekedy pre toho pedagóga odhaliť, pretože on to nejakým spôsobom kúskuje ten žiak, ide to postupne, až to príde do nejakého štádia. A ten učiteľ je stále taký, má takú tendenciu chrániť toho svojho žiaka. Tomu ja sa samozrejme nečudujem. To má samozrejme ako každý rodič, tak aj každý pedagóg má takéto sklony. Ale my keď sa potom na to pozrieme napríklad z toho objektívneho nadhľadu, trošku z externého pohľadu, tak pozrieme sa a zistíme, že počkajte, toto nie je bežné správanie, toto je nebezpečné a toto môže skončiť tragicky. A preto často nabádame tých pedagógov, komunikujte s nami tieto prípady, nenechávajte si to pre seba, pretože v opačnom prípade to môže skončiť naozaj zle. Áno, pretože jednak OK, beriem nevedomosť, možno aj neznalosť zákona, sice neospravedlňuje, ale niekto tú zodpovednosť musí prebrať. Čiže v tomto prípade by som sa opýtala, ak sú učitelia, ktorí neodhalili šikanu, a diala sa v ich triede, sú za to zodpovední, alebo... Jasné. Tá otázka zodpovednosti je taká komplexná. Ja veľmi nerad straším našich klientov nejakými paragrafmi a trestnými činmi, ale treba si uvedomiť, že aj pri tej šikane tá trestnoprávna zodpovednosť tu je. V prvom rade vždy objektívne zodpovedný štatutár školy. Tým štatútárom je riaditeľ, on je zodpovedný za prevenciu a riešenie tej šikany na škole. To znamená, ten štatutár musí nejakým spôsobom dbať na to, a jednoducho riešiť všetky tie veci tak, aby jednak k tej šikane nedochádzalo v prostredí danej školy a ak nej dojde, aby sa bezodkladne riešila. K tomu zaväzujú štatutára viaceré aj ako právne predpisy, tak aj rôzne nejaké organizačné smernice, napríklad smernica číslo 1/2025, ktorú vydalo ministerstvo školstva, je v platnosti od februára tohto roku a tá jasne definuje zodpovednosť, že ten štatutár je zodpovedný, ale taktiež je zodpovedný aj pedagóg. To znamená, ani ten pedagóg sa nemôže zbaviť tej zodpovednosti. Lenže ten pedagóg samozrejme na to, aby bol za niečo zodpovedný, on o tom v prvom rade by mal vedieť, že naozaj je mojou úlohou riešiť šikanu. Často sa na nás obracajú aj pedagógovia s tým, že žiak mi nahlásil šikanu, ale požiadal ma, aby som o tom nikomu nehovoril. Tak som radšej mlčal, pretože nechcel som sklamať dôveru toho žiaka. A my mu povieme, dobre, ale toto je nesprávny právny postup, pretože bolo vašou povinnosťou to riešiť. Aj napriek tomu, že vás ten žiak požiadal, aby ste si to nechali pre seba, bolo vašou povinnosťou to ohlásiť ako vedeniu školy, tak prípadne aj ďalším orgánom, ktoré do toho mali byť zainteresované. Takže to sú tie veci, kedy naozaj dochádza, nechcem povedať, že k zanedbaniu nejakej starostlivosti, ale možno k nevedomnému porušovaniu. Možno to nadväzuje na to teda, že je zodpovedný štatutár aj za edukovanie svojich kolegov, teda učiteľov, pretože naozaj možno niekto aj chce riešiť, ale tým, že nebol dostatočne edukovaný, ako postupovať, tak teda prichádza do slepej uličky. A to sme teraz riešili v prípade, ak učiteľ nevie, čo má robiť a z toho dôvodu sa šikana nerieši, ale čo ak učiteľ zatají tú šikanu, pretože stávajú sa prípady, kedy učiteľ sa
zbavuje tej zodpovednosti. Radšej to teda Určite. ututla, alebo jednoducho nerieši to kvôli sebe. Áno, stretli sme sa žiaľ aj s takýmito prípadmi, možno jeden konkrétny mi teraz napadá, ktorý spomeniem, opäť nebudem menovať. Stalo sa jednoducho to, že žiačka základnej školy bola šikanovaná a nahlásila túto šikanu svojmu triednemu učiteľovi s tým, že mám takéto problémy a chcem, aby ste to nejakým spôsobom riešili. Zverila sa. Áno, zverila sa mu, bola to nejaká siedmačka. Ten triedny učiteľ namiesto toho, aby to riešil, aby vyvinul nejakú aktivitu, aby oslovil či už vedenie školy alebo niekoho iného, tak sa dal v skratke vypísať na penku na 2 týždne. On si myslel, že ja sa dám vypísať, nechcem to riešiť, bojím sa, ako to mám riešiť, alebo to neviem riešiť. Ja sa dám vypísať a ono sa to nejako zatiaľ prehrmí, ono sa to vyrieši. Lenže čo sa stalo? Ono sa to nevyriešilo, samozrejme ten problém nevyhnil, on samozrejme eskaloval, až to skončilo zrútením tej žiačky. Samozrejme je to veľmi nešťastné, ale dostala naozaj nejaký psychický šok, kde sa úplne zosypala a vtedy sa to celé prevalilo, že naozaj je niečo také na tej škole, silná šikana zo strany skupiny spolužiakov voči nej. Čo sa ďalej dialo, v podstate rodičia prišli, zistili, že vlastne áno, ich dcéra to nahlásila a nebolo to riešené. Áno, čiže učiteľ bol zodpovedný. A boli objektívne nahnevaní samozrejme tí rodičia. Ja tiež ako rodič im samozrejme rozumiem a úplne ich chápem. A samozrejme padli tam aj nejaké trestné oznámenia vo vzťahu k triednemu učiteľovi, pretože ten bol zodpovedný za toto riešiť. Čiže tam prichádza do úvahy nejaký trestný čin neohlásenia trestného činu a tak ďalej. Takže naozaj... Čiže môžeme konštatovať, že radšej to nahlásiť, než to vôbec neriešiť alebo ututlávať, aj keď neviem, ako to budem ďalej riešiť, ale zveriť sa s tým kolegom, riaditeľovi a podobne. No určite, to v prvom rade to je povinnosť toho pedagóga, toho triedneho učiteľa, prípadne školského psychologa, ak sa mu dieťa zverí, že je cieľom šikany alebo je obeťou šikany, tak je povinnosťou toho pedagóga to riešiť. To znamená, nemôže si to nechať pre seba, nemôže to riešiť na vlastnú päsť, to je tiež veľmi dôležité, pretože stretávame sa aj s takými prípadmi, kedy ten triedny učiteľ alebo školský psychológ v dobrom chce daný prípad vyriešiť, povedzme, po svojej nejakej osi, ale vyrieši to zle. Alebo to nevyrieši. Ale bol tam dobrý úmysel, on to nechcel ututlať, chcel to riešiť, ale riešil to nesprávnym spôsobom. Takže to je tiež veľmi nebezpečné, pretože opäť to dieťa trpí. Áno. Preto by bolo možno vhodné naozaj implementovať tie vnútorné smernice aj pre školy, aby boli také ušité na tú školu, že by sa tá šikana riešila v triedách podobne a nie teda rozdielne, aby si nerobil každý triedny učiteľ možno po svojom. Riešiť šikanu na škole určite nie je jednoduché. S tým sa myslím, že zhodneme a zhodne sa s nami určite aj každý pedagóg alebo štatutár na škole a preto je veľmi dôležité, aby tá škola postupovala správne, jednak procesne, ale jednak, aby mala aj dostatok tých dôkazov a dostatok tých materiálov na to, aby dokázala daný prípad, ktorý už je napríklad oznámený, ktorý sa nejakým spôsobom šetrí, tak aby ho dokázala naozaj dôsledne a do poslednej chvíli vyšetriť. Aby sa nestalo to, že niečo sa ututla, niečo sa nejakým spôsobom nevysvetlí, niečo sa zamočí. Budem konkrétnejší, o čo mi ide. Často sa stáva na školách, ktoré riešia šikanu po svojom, že jednoducho ju nevyriešia pretože nejaké dôkazy má triedny učiteľ, nejaké dôkazy má školský psychológ, niečo má zákonný zástupca, niečo má možno CPP, niečo má samotný žiak alebo skupina žiakov a kým to vôbec dajú dokopy, tak je koniec školského roka napríklad. Takže preto je naozaj veľmi dôležité mať túto evidenciu, mať tie osoby, ktoré sú účastníkmi tej šikany spísaných, mať tie dôkazy a vtedy sa to dá vyšetriť. Preto napríklad my v našej spoločnosti máme elektronický spis každého prípadu, to znamená, ak nám škola nahlási takýto prípad, my mu dáme spisovú značku, následne evidujeme, kto je účastníkom daného incidentu, danej šikany, aké sú tam dôkazy, či sú to nejaké digitálne stopy, či sú to nejaké svedectvá, výpovede, listinné dôkazy, snímky, obrazovky, screenshoty. To všetko jednoducho evidujeme. A keď ten celý prípad prejde tým elektronickým spisom, tak zistíme vlastne niekedy aj iné veci. Zistíme napríklad často to, že ten útočník alebo tá osoba, ktorá šikanovala, je sama obeťou.
Mhm. A škola to predtým nevedela. A toto sa nám stalo napríklad už viackrát, Áno, takže toto je veľmi to je tá podstatné. reakcie, o Presne ktorej sme tak. sa bavili. Čiže áno, škola je zodpovedná, štatutár je zodpovedný, ale prislúchajú mu asi nejaké právomoci, pretože veľa rodičov sa vyhradí s tým, že a na toto ste nemali právo a toto ste nemali urobiť. Čiže na jednej strane má povinnosti škola, ale určite má nejaké práva v rámci boja proti Samozrejme šikane. škola má veľmi veľa práv. To je opäť oblasť, do ktorej často, dá sa povedať, nejdú tak hlboko tí štatutári alebo tí riaditelia alebo samotní triedni učitelia, pretože si neuvedomujú, aké majú práva. Áno. A na druhej strane tu máme rodičov, ktorí sú vzdelaní, ktorí majú prístup k internetu, k umelej inteligencii, ktorá im dáva odpovede, často nie správne, ale využívajú ich voči Mhm. škole. A často nastáva aj situácia, že dochádza k šikane zo strany od zákonného zástupcu vo vzťahu k štatutárovi školy, respektíve vo vzťahu k triednemu učiteľovi, prípadne niekomu inému. Takže áno, žiaľ sú aj takéto prípady, ale aby som odpovedal na otázku, áno, škola má nejaké práva. Samozrejme môže identifikovať aj to, že ak ten rodič vypisuje tomu učiteľovi povedzme na EduPage Áno. po večeroch cez voľné Sociálne dni, siete áno, alebo možno. cez sociálne siete ho kontaktuje, to nie je bežné správanie. To sú tiež nejaké známky toho, že dochádza možno k nejakej šikane zo strany zákonného zástupcu vo vzťahu k pedagógovi Mhm. a má právo na ochranu samozrejme aj ten pedagóg, aj tá škola. Mhm. Taktiež sa stretávame so situáciami, kedy cieľom alebo terčom tej kyberšikany sa stávajú práve pedagógovia. Čo sa konkrétne deje, deti si natočia povedzme učiteľa, učiteľku na mobilný telefón, upravia nejakým Áno, spôsobom to je fotografie, druhá áno, ťažká tak, téma, mobily na školách. Takže a následne tieto videa niekde zdieľajú a potom prichádzajú otázky, má ten učiteľ právo na nejakú ochranu? Má, aj on má právo na ochranu osobnosti. Aj na neho sa sťahuje ako občiansky zákonník, tak nariadenie GDPR a má právo na ochranu ako svojej osobnosti, tak aj svojich osobných údajov. Alebo ste vlastne spomínali tie snímky, obrazovky, možno má právo škola odobrať mobily tým, že tie mobily by boli možno dôkazový materiál. Ja často klientom hovorím, keď sa ma presne na toto pýtajú, že vy môžete robiť to, čo si zakotvíte v školskom poriadku. Samozrejme, ak to neprekračuje nejaký právny rámec alebo nie je v rozpore so zákonom. A škola jednoducho nemôže vyžadovať to, čo nemá zakotvené v školskom poriadku. Takže ak tá škola má nejakým spôsobom upravený režim mobilných telefónov, to znamená, majú napríklad nejaké skrinky, kde tie deti môžu alebo musia odovzdať tie mobilné telefóny a musia si ich vyzdvihnúť po vyučovaní. Je to super, ale musia to mať upravené v školskom poriadku. A často sa nám stáva to, že učiteľ odoberie ten mobilný telefón žiakovi, pretože s ním vyrušuje, natáča si povedzme nejakých spolužiakov cez hodiny a potom príde dokonca aj právna výzva od rodičov v zastúpení nejakého advokáta a vyhrážajú sa škole, že zobrala jeho dieťaťu drahý mobilný telefón, prípadne ho poškodili a teraz chcú nejakú náhradu škody a podobne. Takže to sú také tie sporové, nepríjemné situácie, ktoré tiež riešime v rámci spoločnosti, kde pomáhame. Práve s týmto možno viete školám vy pomôcť, že ten školský poriadok upraviť tak, aby vlastne bol v súlade aj so zákonom, aby si tam nezakotvili niečo, čo je protizákonné, ale zároveň, aby boli kryté školy. Vidíte v tom zmysel, respektíve potrebujú školy právnu pomoc pri takýchto... Ja som presvedčený, že áno. záležitostiach? Ako tu poviem na rovinu, ja som presvedčený, že áno, každá škola by mala spolupracovať v týchto veciach s právnikom, aby naozaj mali tieto veci ošetrené. Prečo? Poviem možno konkrétny prípad, keď sme pri tých mobilných telefónoch. Kontaktoval nás klient, riaditeľka školy s tým, že triedna učiteľka vzala mobilný telefón taktiež nejakému žiakovi, vrátila mu ho po vyučovaní. O 2 dní prišla písomná výzva od advokáta, ktorá vlastne hovorila o tom, že ten mobil sa vrátil poškodený, bol to nejaký drahý mobilný telefón, nejaký iPhone, nejaký novší. A v rámci toho žiadal ten rodič náhradu škody nejakých 700 eur. A tá riaditeľka z toho bola dosť nešťastná. Bála sa medializácie. To je tiež častá vec, ktorá aj pri tej šikane nastáva na tých školách, že sa jednoducho boja, že sa niečo zmedializuje a tá škola to bude... zničí renome školy. Áno, zničí to renome školy. A bála sa aj toho, že sa niekde bude ťahať po súdoch a že to bude stať ešte viac peňazí, tak tá riaditeľka už bola v tom štádiu, že ja to radšej zaplatím, len aby som nemala nejaké problémy. Ustúpila. Áno. A my sme vtedy zasiahli a sme povedali, počkajte, ale to
predsa tak nemôže fungovať, že niekto vám tu pošle nejaký list, kde žiada nejakých 700 eur a vy otvoríte ľavý šuflík, vyberiete tie peniaze a vyplatíte toho rodiča len na základe jedného síce ťažkého 5-stranového listu od advokáta, ale jednoducho takto predsa nemôže fungovať. Tak sme samozrejme prevzali daný prípad, odpísali sme samozrejme pánovi advokátovi tiež nejaké stanovisko, tak sme si vymenili nejakú komunikáciu. A počas toho nastala tá situácia, kedy už ten žiak bol trošku viac pritlačený do kúta, že mal povedať, prečo to napríklad neohlásil v tej chvíli, keď mu vrátila ten mobilný telefón, prečo tá výzva prišla až o 2 dňa. Nesedeli tam áno nejaké okolnosti. Tak sa stalo to, že ten žiak sa priznal a povedal, že áno, on išiel domov a na druhý deň si až ten telefón rozbil pri ceste domov. Jednoducho mu spadol na zastávke a rozbil sa. A on sa to bál doma povedať, bál sa priznať, tak radšej povedal, že to urobili v škole. No a samozrejme už potom išla celá tá akcia, reakcia, ako ste spomínali. Našťastie to skončilo v tom dobre, pretože ten aj rodič potom bol natoľko korektný, že sa prišiel osobne ospravedlniť, pretože naozaj on veril svojmu synovi. Bolo to ale celé inak, ale čo je dôležité z tohto si zobrať je, že v tom školskom poriadku tá škola síce mala nejakým spôsobom zakomponované to, že môže vziať ten mobilný telefón, ale neboli tam už nejaké konkrétne detaily, napríklad Čo ďalej? Čo ďalej? Ako ho vrátim? Vrátim ho na poškodený, nepoškodený? Môžem si fotiť tie mobilné telefóny pri prevzatí, alebo mám spísať nejakú zápisnicu prípadne? Kto bude zodpovedný, ak sa niečo stane s telefónom? A práve to využila tá advokátska kancelária v tom prípade jednoducho, že tá učiteľka nevedela dokázať, že vrátila nepoškodený ten mobilný telefón. Takže naozaj my potom pre takéto prípady upravujeme tie školské poriadky tak, že tam vkladáme také časti, že ak sa vráti ten mobilný telefón, ten žiak je povinný si do 10 minút skontrolovať ten stav toho zariadenia a ak javí alebo zistí, že sú tam nejaké známky poškodenia, ktoré tam predtým neboli, tak musí to v danú chvíľu bezodkladne nahlásiť povedzme vedeniu školy, zástupcovi školy a musí sa o tom spísať zápisnica a tak ďalej. Takže to sú tie veci, ktoré naozaj by každá škola z môjho pohľadu mala mať zapracované. Čiže existujú jednoznačne medzery v tých školských poriadkoch, ale dajú sa zaplátať a vy možno viete pomôcť práve. Nechcel by som to ani nazvať, že zaplátať, ale určite tie školské poriadky sa dajú dobre urobiť, dajú sa prepracovať a následne tá škola môže vyžadovať to, čo má odsúhlasené v rámci školského poriadku, o čom oboznámi samozrejme žiakov, prípadne zákonných zástupcov a následne vie lepšie fungovať tá škola. Čiže ja nerad používam tie slova záplata, lebo to je pre mňa ako pre právnika taký dosť pojem, že ideme len niečo tutlať, zakryť, len aby bolo, aby sa nepovedalo, takže naozaj odpoveď na to je, že každá škola by mala mať dobrý ten školský poriadok. To je ten základný predpis. Tak ako je pre štát ústava, od čoho sa ďalej odvíja celé fungovanie štátu, tak pre tú školu je to ten školský poriadok. Áno. Možno by som to tak opravila, by som sa teda, že urobiť ten školský poriadok tak, aby boli obidve strany spokojné a ak sa niečo stane, aby jedni mali práva a povinnosti, aj tí druhí. Dalo by sa to aj tak povedať, ale zase bude možno trochu kriticky spokojná by mala byť škola, pretože je to jej školský poriadok. Ona vydáva ten školský poriadok. Ten žiak je povinný ho dodržiavať. Samozrejme, ten školský poriadok musí byť v súlade s právnymi predpismi, nesmie tomu odporovať. Nemôže zasahovať neprimerane do práv žiakov, ale ani pedagógov. Ale samozrejme, ten školský poriadok je tu pre školu. Škola je tá, ktorá sa chce kryť tým školským poriadkom. A ak má niečo fungovať, tak jednoznačne pravidlá. Presne tak. Áno, tieto prípady, čo sa týka teda tej kyberšikany, zatiaľ, čo sme sa teda o nich rozprávali, sú skôr takej menej extrémne prípady, ale určite šikana hraničí už niekedy až s trestným činom, ktorý sme vlastne v úvode spomenuli. A bohužiaľ je to ako realita aj Slovenskej republiky, aj blízkeho zahraničia, ale aj ďalekého zahraničia. Či už sme počuli viackrát o fatálnych trestných činoch v USA, ale už aj blízko, napríklad v Rakúsku. Nedávny incident teda v Grazi, kde študent, nie som si istá, či dopichal spolužiakov, alebo teda ich zastrelil, nie som si teraz istá. Jasne, tých prípadov je viacero, aj zo zahraničia poznáme, žiaľ už aj zo Slovenska poznáme tragicky končiace prípady. V tom Gráci, áno, tam bývalý študent, myslím, že to bolo, že mal nejakú strelnú zbraň, ktorou zaútočil a usmrtil viacerých spolužiakov a myslím, že aj pedagóga. Tak chcela som vlastne len tým povedať to, že už je to aj tu, je to aj na Slovensku, nemôžeme pred tým zatvárať oči a sú to naozaj fatálne trestné činy a keď by ste sa na to z toho právnického pohľadu pozreli, čo majú tieto
trestné činy podobné? Dalo by sa im možno predísť, alebo majú nejaké podobné črty, ktoré možno súviseli so šikanou? No možno keď spomenieme tie konkrétne, napríklad ten prípad z Grácu, alebo aj na Slovensku, keď to môžeme byť konkrétny, Spišská Stará Ves, tak nejaké spoločné črty z môjho pohľadu majú tie prípady. A to je to, že bol tu žiak, ktorý mal nejaké problémy, ktoré sa neodborne a nedostatočne riešili. Či už zo strany školy, alebo aj zo strany dokonca OČTK v konkrétnych prípadoch. Napríklad v Spišskej Starej Vsi, myslím, že tam už je aj tá správa z inšpekcie, ktorá hovorí o tom, že pochybil aj policajný zbor, samozrejme aj nejaké vedenie jednej školy, ktoré neohlásilo druhej škole, že prestupuje ku vám študent, ktorý javil takéto známky správania, má takéto problémy, ale taktiež aj polícia, na ktorú boli nahlasované tieto prípady, ale táto zľahčovala. Žiaľ, to sa žiaľ deje, áno, aj na Slovensku. Takže tých spoločných menovateľov by sme tam určite našli aj viacero, a keby sme išli a rozoberali viac a viac tých tragických prípadov, určite by sme prišli k nejakým. Môžeme ísť úplne ďalej, že či to nezačína niekde v rodine a tak ďalej. Určite by sme našli aj takéto prvky. Ja ale nie som psychológ, ja sa na to môžem pozrieť z toho právneho pohľadu, či niekde nenastal nejaký problém alebo nejaké zaseknutie v tom procese, a z môjho pohľadu nastalo. A určite aj pri tých ďalších prípadoch to tak môže byť, a preto je dôležité riešiť tie veci procesne, neriešiť to ad hoc a neriešiť to na kolene, pretože potom sa môže stať takáto tragická udalosť. To znamená, zlyhalo tam pravdepodobne nejaké vedenie školy, zlyhalo tam možno aj OČTK, následne tam nikto nepodal nejakú sťažnosť, možno by sa to ďalej šetrilo a možno sa mohlo predísť takýmto Možno tých veciam. vedení škôl bolo viacero, keďže on viem, že prestupoval zo školy na školu, a možno je to presne ten prípad toho, o čom sme sa rozprávali, teda, že tie školy to častokrát ututlávajú, nechcú si meniť to Nechcú si kaziť toto meno renome, dobré, áno, ktoré áno. majú. Áno. Áno, ale deje sa to a školy sa musia nejako vedieť chrániť voči takýmto jednotlivcom, nebezpečným jednotlivcom. Určite, ako tých prípadov alebo tých dôvodov je tam viacero. Tá medializácia alebo tá ochrana dobrého mena školy je určite jedným z problémov z môjho pohľadu, pretože často tie školy, tie prípady šikany, dá sa povedať, že zametajú pod koberec, keď to tak ľudovo poviem, práve z dôvodu, že sa boja nejakej negatívnej reklamy. Boja sa toho, že bude sa o ich škole hovoriť ako o tej, kde je tá šikana. Boja sa toho, že následne tam nebudú chcieť zákonní zástupcovia dávať svoje deti. Boja sa toho, že tí rodičia, ktorí tam majú už svoje deti, ich tam mať zoberú z tej školy. A povedzme si na rovinu, každý žiak je pre školu určitý aj obnos peňazí. Hlavne to platí pre tie menšie školy v obciach. To znamená, oni bojujú u každého žiaka. Čiže z toho pohľadu ja tomu rozumiem, že sa takto správajú, ale je to nesprávne, pretože ak budú zametať tieto prípady, tak sa to nevyrieši, bude sa to len zhoršovať a môže to skončiť až takto tragicky. Je to smutné, možno keby sme sa na to začali pozerať opačne, že teda naša škola je super kvôli tomu, že vlastne vie bojovať s tou šikanou. Že mali sme šikanu, vedeli sme ju vyriešiť, máme určité postupy, viete sa na nás obrátiť ako na vedenie alebo na pedagógov. Škoda, že sa na to nepozerá teda to... 100% súhlasím. To je presne to, čo hovorím našim klientom, že jednoducho vy sa môžete píšiť tým, že máte systém na riešenie šikany, máte po boku odborníkov, ktorí vám pomôžu. To znamená, ak nastane nejaký prípad, môžete zavolať 24/7, niekto vám dvihne a vyrieši a bude s vami prechádzať celý ten spis, celý ten problém, až kým sa nevyrieši. A to je to, či môžete ohúriť tých rodičov. Ak prídu na ten deň otvorených dverí, tak tam dajte tému, ako riešime šikanu. Na našej škole máme takéto preventívne programy, máme prednášky pre žiakov, pre pedagógov, materiály, videá, osobné workshopy a máme aj systém riešenia, ak náhodou nastane nejaký prípad. Takže to je tá pridaná hodnota napríklad aj tej našej služby a viem, že veľmi veľa škôl si to cení a veľmi veľa škôl už na to získalo mnoho tých detí, respektíve ich rodičov. A ja sám ako rodič sa budem pýtať, ak pôjde moja dcerka do školy, že ako riešite šikanu. Ste našim klientom, samozrejme. Tak ak budú, tak to bude úplne ideálne, ale Ak nebudú, tak tak sa budú musieť stať, akože tam nie je o čom. Ale budem sa určite na to pýtať, pretože je to vec, ktorá ma zaujíma nielen z toho odborného hľadiska, ale hlavne z toho hľadiska ako rodiča, pretože chcem, aby bola v bezpečnom prostredí. Ja sa aj snažím dať čo najviac bezpečia v rámci domova a takisto budem žiadať od tej školy, aby jej dala to bezpečné prostredie tam. Čiže vlastne školy by mali naučiť učiteľov, aby sa nebali reagovať.
v tom im viete taktiež pomôcť? Aby sa nebali reagovať, aby vedeli, ako reagovať. V tom im pomáhame, stojím si za tým, že im vieme pomôcť a určite to robíme procesne tak, aby naozaj tí učitelia mali tú istotu, že nastal tento prípad, viem, čo mám robiť. A keď si náhodou nie som istý, čo mám robiť, tak mám tu číslo, na ktoré keď zavolám, tak mi ho niekto dvihne a bude ma tým prevádzať celým. A bude mi hovoriť, robte toto, toto nerobte a tak ďalej. A kedy by už možno mali rovno reagovať tak, že teda nezavolajú vám, ale naozaj obráťte sa už na políciu. Možno keby sme tak odporúčili V tomto budem možno tak trošku ináč to otočím. Ja vždy odporúčam klientom, že ak ste našim klientom, kontaktujte nás a my vám povieme, áno, toto už je trestný čin, toto treba riešiť z OČTK, toto nie je trestný čin, toto nemusíte riešiť z OČTK, takže ak je to náš klient, tak preto sme tu my, preto sme ten tým právnikov, psychológov, špecialistov, ktorým naozaj pomôžu v tom, že čo ďalej, ako ďalej postupovať. Takže tu my berieme na seba naozaj tú prácu a v tom je tá pridaná hodnota tej služby. Čiže vlastne vy viete ponúknuť učiteľom konkrétne kroky, ako bojovať so šikanou, alebo keď sme sa rozprávali o tom extrémizme, viete im to ponúknuť? Áno, práve vďaka elektronickému spisu, ktorý máme, ktorý je vypracovaný ako za účasti právnikov, psychológov, pedagógov, špecialistov na digitálne stopy. Obsahuje aj súbor otázok, ktorými prevedieme daného či už pedagóga, štatutára, zákonného zástupcu, následne žiakov a tak zistíme vlastne, o čo sa jedná a vieme nastoliť ten správny postup, pretože dva prípady, ktoré vyzerajú na začiatku úplne rovnako, môžu byť úplne iné na konci. To znamená, nie je všetko biele, nie je všetko čierne, ale často sa nám stane, že naozaj prípad, ktorý sa od začiatku javí ako jednoduchý a bude možno opäť konkrétny. Mali sme prípad, kedy nás škola oslovila s tým, že máme prípad šikany, ale už sme to vyriešili, len vás informujeme, pretože ste náš zmluvný partner. A my, že no dobre, ale tak už nám povedzte, že čo sa teda stalo. Tak máme tu žiaka, ktorý pravidelne bil druhého žiaka. Jasná šikana, dali sme mu 2 zo správania, vyriešené. No OK, ako mne to nepríde, ako že by to takto malo byť vyriešené. Poďme sa na to pozrieť trošku hlbšie. Začali sme do toho trošku viac, dá sa povedať tak šprtať. Prešli sme ten prípad cez náš elektronický spis. Cez všetky tie kroky. Áno, cez všetky tie kroky, cez psychológov, cez právnikov, cez špecialistov. A začali sme sa pýtať, že kto je ten žiak, aké má prostredie, z akého prostredia pochádza, aký má prospech, aký mal prospech minulý rok. Čiže niečo z jeho áno. A zrazu sme zistili, že ten žiak bol napríklad minulý rok jednotkár, mal veľmi dobrý prospech, dobrú dochádzku, prišiel po prázdninách a jeho prospech bol zrazu nie úplne najhorší, ale bol zhoršený. Bol nejaký 2-kár, 3-kár. A ja síce nie som psychológ, ale prišlo mi to ako divné, že prečo zrazu zo žiaka, ktorý bol jednotkár, sa po lete stane 2-kár, 3-kár a žiak, ktorý predtým nemal nejaké násilné sklony, zrazu začne cez prestávky naháňať a byť spolužiakov. A to nám prišlo určite divné a začali sme to teda viac šetriť, až sa prišlo na to, že ten žiak sa priznal, že on sa cez leto stal obeťou domáceho sexuálneho násilia. Veľmi ťažká téma. Ja až mám zimomriavky, keď si na to spomeniem. Naozaj tá škola to nezistila. Sedela s ním výchovná poradkyňa, triedna učiteľka, školská psychologička a neviem kto každý a jednoducho nič. Oni ho mali, že toto je útočník, toto je agresor, 2 zo správania, stigmatizujúca nálepka na čelo, agresor, vybavená vec. Až sme zistili, áno, my, že naozaj ten chlapec kričal o pomoc. A on si to takto nejakým spôsobom ventiloval. Takže tam potom samozrejme sú už nejaké ďalšie kroky, ktoré sa riešia z OČTK a našťastie sa to rieši dobrým smerom. To bol naozaj taký zlý, dobrý príklad do praxe, kedy bolo vidno, že naozaj pomohlo to, čo robíte, že to má zmysel, že to, čo budujete, teda má zmysel, keďže to naozaj odhalilo niečo okrem tej šikany aj iné. Áno, tie vyriešené prípady to najlepšie ukazujú a ja si naozaj stojím za tým, že tá služba má veľký zmysel. Má zmysel pre spoločnosť, má zmysel pre naše deti a pre nich tu sme a preto to chceme robiť. A preto to nerobíme povrchne, ale robíme to naozaj najlepšie, ako vieme a za tým si stojím. Presne, našim druhým motom je aj, že dosť bolo teórie, čiže ja som veľmi rada za vaše príklady z praxe, pretože to sa možno aj lepšie počúva, ako keby sme tu teoretizovali. Takže verím, že sme pomohli niektorým učiteľom, že im možno niečo skrslo v hlave, že si z tohto podcastu niečo vzali a minimálne ich inšpirovali a
možno im otvorili aj oči a takto by som vám aj možno ponúkla naše sociálne siete, aby ste sa pozreli na to, ako bojovať so šikanou a kyberšikanou, kde pridávame naozaj veľa edukačného materiálu, kde budeme pridávať aj ďalšie podcasty, kde sa budeme snažiť túto tému rozoberať tak, aby sme iba o nej nerozprávali, ale aby bolo vidno nejaké činy. Takže ďakujem vám veľmi pekne ešte raz. Ďakujem aj ja. Ste prišli. Určite ďakujem veľmi pekne za pozvanie a som veľmi rád, že sme mohli riešiť, že som mohol aj ja povedať o tom, kto sme, ako to riešime a hlavne možno, ako ste povedali, verím, že si z toho, ak si len jeden pedagóg z toho niečo zoberal, alebo jeden rodič, tak to mal zmysel, tento strávený čas, ktorý bol veľmi príjemný a naozaj verím tomu, že sa dostaneme časom do spoločnosti, kde tá šikana nebude v ideálnom stave a ak bude, tak bude dobre riešená, pretože najhoršie, čo môžeme robiť, ako či už rodičia alebo pedagógovia, je zatvárať pred tým oči. A neriešiť to. Presne tak. Čiže netreba sa bať ozvať, netreba sa bať toho, že budeme mať zlé meno, treba to riešiť, pretože chceme chrániť tie deti a chceme chrániť aj pedagógov. To je veľmi dôležité, pretože naozaj tá šikana z môjho pohľadu často prerastá aj vo vzťahu k pedagógom, či už zo strany od žiakov alebo od zákonných zástupcov, takže aj to je naozaj veľmi dôležité. Áno, týka sa nás všetkých. Presne tak. Tak ďakujem ešte raz. Ďakujem aj ja, krásny deň. Aj vám.